Pinot Noir Blanc, Čachtice, ročník 2014. Biele víno z červeného. Blanc de Noir. Takto môžeme charakterizovať víno. Prečo sme urobili z rulanského modrého, čiže z modrého odrody biele víno? Vieme, že rulanské modré, keď sa vyrobí na bielo, je základná súrovina pre výrobu sektov. Potom sme víno ochutnali a zistili sme, že tu môže byť určitá alternatíva a zaujímavosť pre ten rok a môžeme víno ponúknuť v tejto forme aj pre vás ako suché víno, ako tiché víno. Blanc de Noir alebo Pinot Noir Blanc je vlastne claret a môžeme ho zaradiť skôr medzi také rúžové vína. Osloví vás svojou ovocnosťou, vôňa slívky, ringloty, jemne čerešne. Tá chuť je presne tá istá. Je to víno, ktoré je určené hlavne na leto. Na také popíjanie pri stejkovaní alebo grillovaní. Nie je to víno na archiváciu. Neodkladajte si toto víno. Krása toho vína je naozaj v tej ovocnosti a ľahkosti. Skúste. Na zdravie.